Ježiš, ja sa zabijem tu. Nájsť kino je určite ľahšie ako nájsť sneh vo Vrábloch, takže vidíme sa 30. až 31. januára v kine Tatra vo Vrábloch. Podujatie Necestou do kina 6. Môžete sa tešiť na rôzne cestovateľské témy zo Slovenska, ale aj iných krajín, na extrémne výhľady, ďaleké pohľady. Všetko o medveďoch si povieme takmer a pôjdeme aj na bicykli niekam a takisto aj sa pozrieme do Škótska.